na to, že sa to takto pekne začalo už akože odliepať, tak samozrejme, že až Zengest Mhm. si natieram na hrdlo, ale v takých veľmi častých intervaloch, že aj každú pol hodinu. Takže ako náhle ho prestanem zo seba cítiť, tak si ho v momente nátrem. Že aby som si furt, akože, aby som ho stále cítila zo seba. Mhm. Takže mám ho stále vo vrecku, aj celý víkend som s ním chodila strčený v teplákoch. Bol ten Zengest a stále som si ho natierala. No a do hrdla si striekam to, čo som hovorila, ten Irenkin recept. Môžeš ho To je, zopakovať, prosím? to je kadidlo, mirha a greb. Sa zarobí do 15 ml flašky. Nič sa to k tomu nepridáva, proste je to tam v rovnakých pomeroch, tieto 3 oleje, dá sa na to sprej. A sa to tak snažím, aby som naozaj dostrekla na mandle, lebo dosť ma bolelo hrdlo. Tak to už prešlo. No a natierala som si On Guard oregano cez víkend Kde si ho natierala? na nohy. Na Mhm. nohy. A v piatok som porušila nejakých ľudí, aby som aspoň trochu mohla nie až do večera pracovať, ale iba pol dňa. A dobre, akože dobre. No a tento On Guard Plus som si dávala v piatok a v sobotu tak intenzívne. Mhm. Čo No, znamená intenzívne? intenzívne, že som ich zjedla asi 6 za deň. No. Mhm. V rámci homeopatie si čo nasadila? Uh, dávala som, kombinujem brioniu na to, ale už teraz už prestávam s tou brioniou, lebo už sa ten kašel Brionia je na to, že keď je ten kašel taký, no to by, ja by som vám musela pozdieľať nejaké videá, že, Ale ja že to mám keď napísané. Brionia. Drží na také, sa... no, No. na také zlomenie toho kašlu, že keď je taký, Neviem. že, že, že ešte strašne veľa rodičov to už považuje za vlhký kašel, ale to ešte není vlhký kašel, že naozaj, že počujete, že tam ten hlien nejde von, že to je viacej taký kašel z hrdla. Deti sa zvyknú aj pri ňom akože predkláňať, alebo sa stiažujú, že majú bolesť na hrudníku, že ich boli hrdlo, boli ich na hrudníku pri tom kašli. A, ale ešte to nie je produktívny kašel. Mhm. Ešte má za mňa dosť ďaleko od produktívneho kašlu, ale veľa ľudí, veľa mamičiek mi povie, že ale to je už taký skoro produktívny, no tak to akože ani náhodou. Ja vám možno nejaké, len musím sa opýtať mamičky, že či to tam teda, mamičky daného dieťaťa, či to tam môžem poslať, aby ste počuli ten kašel, lebo mám akože dieťa nahraté, čo mi posielali, teraz cez víkend je viacej takýchto všelijakých, takže mám nahraté kašle a že kedy už, čo tá brionia vlastne dokáže spraviť. Že fakt, keď sa dáva poctivo a ideálne, keď sa kombinuje ešte s kokus kakty, ale nízkym riedením, nejakou peťkou alebo deviatkou, tak aj to je veľmi dobrý taký narieďovač hlienov. No, tak tieto dva lieky, keď sa skombinujú, tak toto som si aj ja dávala. Aj som to teraz cez víkend odporúčala dvom matkám, aby sa ten kašel vlastne zlomil viacej do takého vlhkého. Lebo najlepšie sa lieči vlhký kašel, najhoršie sa lieči suchý, alebo taký ten suchý dráždivý, alebo taký, že ani. Že to už není suchý, ale ešte to není vlhký. Dobre. Tak A na to potom... je dobrá tá brionia. Ďakujeme veľmi pekne. No a ešte sa spýtame na ten ďalší krok, ktorý bude teda nasledovať, keď už ťa teraz mám na linke. A keď už je teda ten kašel produktívny a vlhký, keď sa to teda zlomí aj pri použití všetkých olejov a homeo, potom nasadíš čo? No to už strašne závisí od toho, že koľko toho kašlu bude. Keď to bude, že len ráno, sa akože si pokašlem ráno, tak vtedy si ja zvyknem šupnúť antimoniu tartarikum, ale Mhm. dávam si ho iba vtedy, keď kašlem. Akože iba to ráno. A keď už potom ten kašel není, že už je akože, už proste cez deň není, tak už si to potom nedávam. Lebo väčšinou už keď je ten kašel taký, že fajn, produktívny, tak už ho nie je tak veľa. Takže tam je dobre to už len nechať ako keby dokašľať, akože dočistiť. Ale Mhm. už tam nie je nejako, že teraz akože poďme s tým strašne niečo robiť. Dôležité je to dostať vôbec do tohto kašla, lebo potom sa nám veľakrát stane, že
ten kašel je, hlavne u detí sa to deje, že zatekajú im hlieny a ten kašel je ráno vlhký. Ale večer, podvečer, máte pocit, že sa vám to zase dostáva do suchého kašla. Tak na toto je dobrá potom pulsatila. Lebo pulsatila má ten príznak, že ráno vlhký a večer suchý. A pulsatila je veľmi dobrá vlastne aj na tie zatekané hlieny. Ďakujem, dobre. Tam je snaha udržať to čo najviac vo vlhkom kašli. Robiť všetko preto, aby bol vlhký a väčšinou už ten vlhký vlastne potom prejde sám. S olejou v tomto by si čo nakombinovala? No podľa toho, že keď dobre funguje stále ten Zengest, že stále máte pocit, že áno, riedi to, dospelí, že vieme aj niečo vykašľať, vyplúť, alebo tie deti, že vidíte, že prehltajú tie hlieny, tak by som zostala pri Zengeste. Keď je to také, že sa nám to večer zase začína zhoršovať, tak tam by som pridala samostatne kardamon a rastcu fenikel, hej, že akože ísť údernejšie týmito olejmi, čo sú síce v Zengeste, ale akože ísť s nimi napriamo. A tam potom budú nariediť a natierať väčšie decka ideálne, že po kvapke do kapsule zjesť alebo difuzovať, ale tam je super aj potom tá Ravinstara. Že ona tiež hodne narieďuje tie hlieny. Ja som mala veľmi dobrú skúsenosť s difuzovaním éru. Že natierala som ér a to moc nepomáhalo, ale difuzovanie úplne, že za 3 dní vyčistilo. Môj muž, keď bol chorý. Lebo je tam tá Ravinstara. Tá Ravinstara robí takéto doriedenie toho hlienu. A ona je aj antivirotická, že? No. Že takú sekundárne ochorenie ľudia často, teraz práve kto mi to vysvetloval teraz nedávno, že vlastne ľudia mávajú také ako sekundárne ochorenie, lebo majú zníženú imunitu a vlastne ochorejú znova. Aha, boli sme na tých vedeckom dni noc výskumníkov. A tam som sa na to pýtala a tam boli mikrobiológovia a oni toto hovorili, že vlastne že keď je niekto chorý a vlastne nedolieči sa poriadne, tak má zníženú imunitu a drapne niečo ďalšie alebo to isté znova. Áno, lebo sa to nedočistí. Proste to je to, že tie hlieny tam pozostávajú a tam stačí strašne málo a zase sa to tam zase domnoží. Tam je strašne dôležité proste. Ja viem, že tie maminky sú nasraté, že tie deti im kašľú ešte aj 2 týždne, ale pokým je ten kašel produktívny, tak ja hovorím, že mne to nevadí. To je super, akože nech kašľú, lebo ako čo si myslíte, že ten hlien ako kade má vypochodovať? Akože čo chceme, že čo cez oči má tiecť, alebo cez uši by sme si predstavovali, aby vytiekol. On proste jediným, my tie plúca máme na to a ten kašel je vlastne reflex na to, aby sme vylúčili hlieny z tých priedušiek. Akože buďme vďační za ten reflex, že to decko kašle. Áno, Áno, ďakujem veľmi pekne za podľa mňa veľmi dôležitú informáciu, Zdenka, že sme to takto mohli využiť, že sa sem pripojila a podľa mňa to bude veľmi, veľmi dôležité aj pre ostatných. Takže ak ste to nezachytili, zapíšte si to určite ešte raz, alebo si to ešte raz pretočte a ja v tejto chvíli ďakujem aj veľmi pekne Zdenke a nech sme teda zdraví a posilňujeme svoju imunitu aj prostredníctvom esenciálnych olejov, lebo tie zázračne fungujú práve aj v tomto takomto zvláštnom, čarovnom období, prechodovom, ale aj do ktorého vlastne ideme. Ale ja som na ceste. Tak čau.